Hlavne, že mi necháva knihy. Pozri sa na neho, aký je to chudák. Nechápem, ako sa mi mohol páčiť. No vidíš, toto je prvý medzikrok k tomu, aby si ho mohol mať úplne ženáku. Medzikrok? Ahoj. Toto si asi u nás zabudol. A dúfam, že si si zobral aj seba reflexiu. Teda jasné, ak ti nejaká zostala. Leve, toto som ti chcel nechať na pamiatku. Takto to bude pre nás lepšie. Ja viem, je to zvláštne, ale ver mi, je to takto lepšie pre oboch. Pre teba a pre mamu. Nie, nemusíš mi to vysvetľovať naozaj. O všetkom viem, o celom tom. Prešlape, či omyle, či čo to chcelo byť. Strašne ma to mrzí. A nemusíš sa ospravedlňovať. Naozaj, v pohode. Ja tomu chápem, hej? Viem, že máme obrovskú kuchyňu a s mamou ste si tam chceli robiť aj niečo iné, ako len piecť medovničky. Chápem, v pohode. A tak ti v novom domove prajem veľa šťastia a aby k tebe boli minimálne rovnako pohostinní, ako sme boli my. A tú knižku môžeš skúsiť dať nejakej inej cerke. Prosím.